Volám sa Lucia Ševčíková a som doktorantkou na katedre reštaurovania Vysokej školy výtvarných umení. Témou mojej dizertačnej práce je problematika sceľovania plátených nosičov a to bol vlastne aj dôvod, prečo som začala spolupracovať s Galériou mesta Bratislavy. Momentálne pracujem na reštaurovaní tohto veľkorozmerného obrazu, ktorý pôvodne vysvetľuje priestor v Primaciálneho paláca. Ide o oleomalbu od Daniela Schmideliho. Je to obraz konca 18. storočia a teda došlo k jeho poškodeniu, kedy vzniklo predieravenie pláteného nosiča, ktoré teda aj z hľadiska jeho ďalšieho vystavovania bolo potrebné nejakým spôsobom ošetriť a sceliť. A v priebehu toho čistenia došlo k prehodnoteniu nejakých predchádzajúcich zásahov, ktoré sa na ňom nachádzali. Ďalšia vec, tým, že aj ten samotný lak starne, tak došlo vlastne k takému jeho zožltnutiu, k diskolorácii. A dokonca miestami tam boli také biele zákaly, ktoré vyslovene znižovali to vizuálne pôsobenie samotného diela.